Ešte? No. Pomalinky. No. Otvor pusinu. Musíš otvoriť tú malú pusinku. Ham, ham, ham. To čo mi dávate? Nestihnem dať donútra. No, veľkú pusinku, veľkú pusinku. Veľkú pusinku. Počkaj, mamča, ešte sa nedojedla. Nedojedol. No. Pusinku. Rýchlo ďavem. No, co to je? Co to je? O bože, to sa tam celá lyžička teraz zmizla. No, to čo na nej bolo. No. A vyvrátili sme paradox, že prvé papanie bude všade, len nie v puse. Veru, ani raz sme ešte nevypluli. Počkaj, ešte nie sme na konci. Koľko dáme? Asi len 2 lyžičky, nie? No, 2 lyžičky pre začiatok. No. Pusinku veľkú. Pusinku veľkú. Tak to nebola zrovna veľká pusinka. No počkaj ešte, papá. A musíš otvoriť pusinku. Neviem, poriadne. Toto je učenie ešte aj pre mňa. Nam. Chutí ti to slniečko moje. Ty si zlatičko. No. Ham, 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 ham. No. No ty si mamke učičku, aby mi nikam si neušla. A pekne ukážeme, ako vieme očistiť lyžičku. No. Asi už budem musieť otočiť, lebo takto nám to veľmi nejde. No. Aj, to je šikovný chlapec. Počkaj, takto. Pozri sa. Dáte nám do pustiny nemešti. Ja sa na pusiny nemešti. No neviem, nechcem veľmi, aby... Nie, chcem šľuko toľko. No dobre. Ty si koko. A môže byť viac, ale...